original sinner. I was born from original sin. And if I had a dollar bill for all the things I've done, there'd be a mountain of money pile up to my chin. Hey! Told me strong, she said, be true to yourself and you can't go wrong. But there's just one thing that you must understand. You can fool with your brother, but don't mess with a missionary man. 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 Oh, the missionary. From behind, black eyed looks from those Bible books. He's a man with a mission, got a serious mind. There was a woman in the jungle and a monkey on a tree. The missionary man, he was following me. He said, stop what you're doing, get down upon your knees. I have a message for you that you better believe, believe, believe. Dobrý večer vám všetkým, ktorí máte radi rock and roll a ktorí obdivujete tanečníkov schopných precítiť ho každým svalom. Áno, do Bratislavy sa v sobotu 17. mája zišli pretekári z 15 krajín na 5. ročník súťaže Svetového pohára v akrobatickom rock and roll World Masters 97. Sledujeme nástup účastníkov, to boli českí reprezentanti. Dovedna teda tanečníci z 15 krajín z Ruska, Ukrajiny, Maďarska, Slovinska, Chorvátska, Českej republiky, Rakúska, Švajčiarska, Talianska, Francúzska, Nemecka, Belgická, Španielska, Dánska a zo Slovenska. Do hlavnej súťaže postúpili zo 4 našich párov 3. Len Martin Česánek a Vlada Staňová sa nedostali z kvalifikácie do večerného programu. Organizátori z Hydroroku Bratislava popredkávali súťaž zaujímavým programom a tak sme mohli okrem iného sledovať aj vystúpenie brnenskej skupiny Freedance Group, ktorá tancovala na známu melódiu z muzikálu Hair. Chin, I got my neck, I got my tits, I got my heart, I got my soul, I got my back, I got my ass, I got my arms, I got my hands, I got my fingers, got my legs, I got my feet, I got my toes, I got my liver, got my blood, I got life, but I got life, sister. Svetový pohár je bodovanou súťažou pre tanečné páry najvyššej A kategórie a v tom základnom kole súťažili spolu proti sebe dvojice v tzv. KO systéme. To znamená, ten, kto dostal lepšie hodnotenie od 7 rozhodcov, postupoval do ďalšieho kola do semifinále.
Na úvod si pozrime, ako súťažili proti sebe Francúzi Natasha Kujová a Lionel Manin proti českému páru Michaela Večeržová a Roman Kol. Zábere môžeme ideálne porovnávať presnosť tanečníkov, ich cit pre rytmus a pochopiteľne aj celkové vyznenie ich zostav. Porodcovia v sále bratislavského Istropolisu to majú naozaj veľmi ťažké. Pochopiteľne na ich hodnotení sa odrazí najmenšia chybička. Český pár má viac skúseností. Nielenže je momentálne na prvej pozícii vo svetovom rebríčku párov v akrobatickom rock'n'role, ale sú to aj trojnásobní majstri sveta, ktorí majú už množstvo skúseností a aj ich choreografia tanečná je prepracovaná do posledného detailu. Áno, v tomto prípade zvíťazili práve Roman Kolb a Michaela Večeržová. A tu už máme ďalší duel. Markéta Hilgerová s Radkom Verčákom z Českej republiky nastúpili proti našim reprezentantom Jane Popluhárovej a Lubošovi Bederovi. Jana Popluhárová má ešte len 16 rokov, Luboš Beder je o 5 rokov starší. Držme palce, v každom prípade to majú proti mladému, ale výrazovo hádam presvedčivejšiemu českému páru naši reprezentanti ťažké. Écoute la musique, c'est le bip-bap, jump the rock. Retire ta jambe de bras, oui bien, rose à l'écoin. C'est le bip-bap, jump the rock. Tu es mal à mal à l'aise, oublie un peu ta chaise. C'est le bip-bap, jump the rock. Écoute un peu, laisse ton fluide là. Remets-toi donc, laisse ton fluide là. Laisse ton fluide là. Mais qu'attends-tu, laisse ton fluide là. Un petit effort, oui vas-y encore. Laisse ton fluide là. Allez, tape, tape. Vas-y, tape, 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 tape. Tu me tapes, tu surlendemain. Allez, tape tes mains, allez, claque tes doigts. Allez, bouge, bouge, bouge debout. Il n'y a que toi, tu te sens si bien. Oublie tous tes rendez-vous. T'as branché la radio, la musique coule à flot. Tu peux danser. Slovenskí tanečníci na pravej strane obrazovky podávali, myslím si, že veľmi snaživý výkon. A hodnotenie by nemuselo byť najhoršie. Žiaľ, postreli sme tam drobné chybičky, možno práve v plynulosti celej zostavy. V každom prípade Luboš Beter a Jana Popluhárová sú veľmi perspektívnym párom, ktorý, ako ste aj mali možnosť vidieť, už ovláda aj tie najnáročnejšie akrobatické figúry. Ich súperi Markéta Hilgerová a Radek Verčák sú 11. vo svetovom rebríčku
boli nasadení ako 8. najlepší pár na súťaž svetového pohára a majú naozaj dobré meno medzi rozhodcami, napriek tomu, že obaja majú ešte len 18 rokov. Áno, a český pár postúpil ďalej. A v ďalšom dueli sa stretli Ingrid Rígová s Horstom Nolom z Nemecka proti Jane Justovej a Miroslavovi Hájkovi zo Slovenskej republiky. Miro má 30 rokov a Jana Justová je jeho treťou partnerkou. Rozprával som sa s nimi tesne pred súťažou a Jana má problémy so zranením kolena. Vidíte aj obväz na jej nohe. Trochu mala obavy, či dokáže zostavu absolvovať v plnom nasadení. Prerušenie zostavy našich reprezentantov. Zranené koleno Jany Justovej sa ozýva a jej partner odnáša študentku Fakulty telesnej výchovy a športu. Tým pádom je už zrejmé, že ďalej do semifinále postupuje nemecký pár Ingrid Rígová a Horst Noll, ktorí vlastne už teraz bez stresov môžu predvádzať jednotlivé figúry. Je to škoda, Jana Justová mala obavy z tohto vystúpenia. Spolu s partnerom trénovali len 2 dni pred pretekmi, aj to nie s plným nasadením. No a v konečnom dôsledku sa zranenie kolena prejavilo. A v ďalšom súboji vidíme Beate Wolfovú s Andreasom Wolfom, to sú manželia z Nemecka, štvrtý vo svetovom rebríčku, proti ktorým nastúpil náš talentovaný pár Lucia Ragasová. Milan Vyčítal, Milan má 23 rokov, jeho partnerka 18, študuje na gymnáziu Štefana Majora, bude maturovať. Držme palce. Partnerkou skončili svoju zostavu v čašie, než nemecký pár. Sme zvedali na hodnotenie, ale to napokon vyznelo prospech Nemcov. Latino Tropical, to je skupina tanečníc, ktoré takisto
Dúfam, že súhlasíte, že osviežili svojim vystúpením program Svetového pohára v akrobatickom rock'n'role. Hlavnej finálovej súťaže postúpilo 7 párov, z toho 3 z Ruska. Ako prvý so štartovým číslom 3 nastupujú Irina Kustovová a Oleg Kustov. On má 29 rokov, jeho partnerka bude mať v stredu 21 rokov. Je to pár, ktorý bol ešte pred 3 rokmi na majstrovstvách sveta v Bratislave na 36. mieste, ale postupne sa neustále zlepšuje. Získava viac a viac skúseností a v tejto sezóne obsadili na pretekoch Svetového pohára v Paríži už druhú priečku a v Zürichu štvrtú. Finálová súťaž pozostáva z dvoch častí. V tej prvej sledujeme krokové variácie, tanečnú časť. V tej druhej všetkých 7 finálových párov predvedie aj akrobatické zostavy. Pochopiteľne tá druhá je možno fyzicky náročnejšia, ale rozhodcovia sú veľmi prísni aj pri hodnotení tejto úvodnej časti. A vlastne každúčku chybičku, každý nesúlad s hudbou, prípadne asynchrónnosť dokážu potrestať. Druhým finálovým párom sú Španieli, Monika Martinézová, mladá 17-ročná tanečníčka, a David Felipe Verche, ktorý má 23 rokov. Je to pár, ktorý najmä v poslednom roku urobil značný výkonnostný vzostup. Bol zaujímavo postavený rock'n'roll, nie klasická rock'n'rollová muzika, ale tak trochu hravá až recesistická pohybová výpoveď. V každom prípade títo španielskí reprezentanti, ktorí skončili na 14. mieste na posledných majstrovstvách Európy, sa derú dopredu. Uvidíme, ako
skončia vo finálovej súťaži. Hneď za nimi štartujú Jelena Rokosievová a Viačeslav Chlopkov. Mimochodom, Viačeslav je najstarší, bude mať už 36 rokov a Jelena je jeho treťou partnerkou. Akrobatický rock'n'roll je nesmierne náročný, ale aj atraktívny aj pre fotografov, ktorí zaplnili sálu bratislavského Istropolisu a ich blesky možno vidíme aj v tomto našom zázname. Áno, teraz sme to videli spomalene, predsa len trošku narúšali náš signál. Ďalší súťažiaci sú z Nemecka, už sme ich videli pri systéme KO v tom základnom kole, Beate Wolfová a Andreas Wolf. Sú to pretekári, ktorí skončili druhý na majstrovstvách Nemecka a prišli do Bratislavy z Ingolštátu. She's hot to go, she's ready, she's hot to go right now. She's hot to go, you got to know it's not a good girl. She looked so fine to me, but when I stepped around her, man, my eyes could plainly see. She was ugly from the front, she was ugly from the front, she was ugly from the front. I said, ugly, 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 ugly. Sledujeme tretí najlepší pár z majstrovstiev Európy, ktorý bol na druhom mieste vo vlaňajších pretekoch Svetového pohára v Bratislave. Potom nasledovalo 8. miesto na pretekoch Svetového pohára v Mníchove, boli tretí vo Viedni a takisto tretí v Lyone. Jedna zaujímavosť o partnerke, ktorá nenosí pri akrobatickej zostave pančuchy. Pochopiteľne pri tejto tanečnej zostave, podobne ako všetky ďalšie tanečníčky, pančuchy na sebe má. Títo manželia sa venujú akrobatickému rock'n'rollu už veľmi dlho, zhruba 8 rokov. No a sledujeme Michaelu Večeřovú s Romanom Kolbom. To sú trojnásobní majstri sveta a favoriti súťaže, pretože momentálne sú na prvom mieste vo svetovom rebríčku. Got no bad bread on my table, got no
Českí majstri sveta dokončili svoju zostavu. V semifinále mimochodom mali problémy, pretože nastúpili proti ďalšiemu českému páru Markéta Hilgerová a Radek Verčák. Dopustili sa drobnej chybičky a len tak, že postúpili do tohto finále. Zo semifinále postupovalo 6 najlepších párov plus jeden z tých, ktoré ostali medzi porazenými, a práve Markéta Hilgerová s Radkom Verčákom z Českej republiky sa dostali na tú jedinú priečku, ktorá ostáva pre páry, ktoré nezvíťazili v semifinále. Getting so strange, I like to tell you everything I see. Oh, I see a man in the back, as a matter of fact, his eyes are as red as the sun. And the girl in the corner let no one ignore her, 'cause she thinks she's the passionate one. Oh, yeah, it's like lightning. Everybody was frightening, and the music was soothing, and they all started grooving. Spomínate Baron Blitz a Sweet, niekdejší veľký hit. Markéta študuje obchodnú akadémiu, Radek je študentom v prvom ročníku stavebnej fakulty v Prahe. Je to veľmi nádejný pár, vo svojej zbierke už má dva tituly juniorských majstrov sveta z 94. a 95. roku. Nuž a hneď za nimi ako siedmy finálový pár sa nám predstavuje Dinara Bedredinovová a Andrej Bardanov z Ruska. Obaja 20-roční pretekári, ktorí prišli z Moskvy s titulom majstrov svojej krajiny. Tento ruský pár obsadil 5. miesto na majstrovstvách sveta v Karlsruhe. Mimochodom na medzinárodných majstrovstvách Nemecka v Brémach boli tretí. Je to pár, ktorý má však niekedy nevyrovnané výkony. Už sme ich zaznamenali aj na popredných miestach, ale takisto dokážu aj pokaziť preteky. Na to už je sedmička porodcov a ich hodnotenie pre nemecký pár manželov Wolfovcov 3, 6, 3, 3, 3, 3, 3. Tie čísla znamenajú umiestnenie, to znamená, že prevaha trojok napokon vyniesla manželov Wolfovcov na tretie miesto. Majstri sveta Večerová Kolb dostali dvojku, jednotku, dvojku, jednotku, dvojku, dvojku, dvojku. 5 porodcov určilo českému páru druhé miesto. A prekvapujúco, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, áno, prekvapujúco prvé miesto pre Markétu Hilgerovú a Radka Verčáka. To však bolo len po tej úvodnej tanečnej zostave.
A zatiaľ, čo pretekári sa pripravovali na akrobatické zostavy, my tu už máme skutočný rukolapný dôkaz, že rock'n'roll, alebo ak chcete boogie-woogie, možno tancovať v každom veku. Dobre viete, že rock'n'roll je hudobným specifickým štýlom, ktorý vznikol v 50. rokoch a možno práve tento maďarský pár patrí tým tanečníkom, ktorí si ho zamilovali na celý život. Sledujeme už 60-ročného Jožefa Kalapoša so svojou partnerkou o 10 rokov mladšou Gabrielou Menešiovou a myslím si, že viacerí z nás môžu len závidieť. Poklona, rock and roll, alebo ak chcete boogie-woogie, možno naozaj tancovať v každom veku. Teraz sa však už pozrime na špičkové výkony. 7 finalistov nám totiž ponúka to najatraktívnejšie, čo v akrobatickom rock and role môžeme vidieť, a síce akrobatické zostavy. Najskôr 7. v tanečnej zostave Dinara Bedrdinovová a Andrej Bardanov z Ruska. Scotch up on the rock. Everybody's living by something on the rock. Country in the rock, reggae in the rock. Everybody's trying to find something in the rock. Making it a rock, Santa's from the rock. Everybody's walking up and down the board of rock. Standing on the rock, dancing on the rock. What a crazy place, I love my hot rock. Pár môže ponúknuť vo finálovej zostave 8 akrobatických prvkov. Tu máme jeden z nich, salto s vrutom. Záleží pochopiteľne od umnosti a nápaditosti, ako vyznie celková choreografia. Maximálny počet akrobatických prvkov je 10, ale rozhodcovia, porodcovia hodnotia len 8 z nich. Najťažšie sú dvojité salta a na tejto úrovni, ktorú už teraz sledujeme, prakticky všetkých 7 finalistov má kompletný repertoár akrobatických figúr. Toto je napríklad Talian, aspoň takto volajú naši tanečníci. Akrobatická zostava trvá zhruba 2 minúty a Dinara Bedrdinová a Andrej Bardanovi už majú za sebou. Je to 10. najlepší pár v priebežnom hodnotení svetového rebríčka. Spolu tancujú už 2,5 roka a podľa toho, čo mi povedali, tak ich ambície sú v priebehu 2 rokov
Dostať sa do absolútnej svetovej špičky, to znamená získavať titul majstra sveta a majstra Európy. Jelena Rukosevová a Vjačeslav Chlopkov boli v tej tanečnej kreácii na 6. mieste. Pozrieme sa na ich akrobatickú zostavu, ktorá pravdepodobne bude rovnako náročná ako ich krajanov. On a hot city night, under shimmering lights, that's the time I'm making all the rounds. Well, I've made up my mind that tonight I'm gonna find the perfect stranger somewhere in this town. Around every corner, the possibility. When I give the motion, everybody free, nobody move. I come to take what's mine, nobody move. They're doing it in time, nobody move. Nobody move, nobody move. I'm the keeper of romance, and I'm gonna do my dance. So beware when I start to move. There'll be no turning back in the middle of my act. Look out now, I'm closing in on you. Start taking your place. Mali sme najskôr viaceré výskoky z ruky a teraz tanečné akrobatické tvary, hviezdu a tzv. Šálu, to znamená, keď partnerka sa obkrútila okolo krku partnera a pritom ešte bola vo brutoch. Tu je ďalšie, už len jednoduché salto, prehnutie. Títo tanečníci už trikrát zvíťazili na pretekoch svetového pohára v Bratislave v 94., 95. a takisto aj v 96. roku a mali rovnako vysoké ambície aj v tomto roku, ale predsa len zdalo sa mi, že najmä prvá polovica ich akrobatickej zostavy bola možno menej náročná než u niektorých ich súperov. V každom prípade klobúk dolu, Vjačeslav Chlopkov, takmer 36-ročný, pozrite sa, ako dokáže v úvodzovkách zavrtieť so svojou partnerkou. No a do tretice ešte jeden ruský pár, Irina Kustovová, Oleg Kustov, ktorí prišli do Bratislavy dokonca s ambíciou zvíťaziť a polepšiť si tak v celkovom hodnotení, pretože svetový pohár sa skladá zo série 6 pretekov, ktoré sú v Paríži, v Bazileji, v Bratislave, v Mníchove, vo Viedni a v Lyone. A každé umiestnenie pochopiteľne sa hodnotí. Toto bolo veľmi náročné, dvojité salto. Mimochodom, pretekári nemôžu z hľadiska bezpečnosti ani sa len pokúšať o náročnejšie, povedzme trojité salta. To pravidlá zakazujú. Thank you.
Veľmi náročná akrobatická zostava sa končí a naozaj klobúk dolu, to nie je jednoduché zvládnuť, čo nám ponúkli títo ruskí tanečníci. Našli sme tam, hádam, len dve, tri chybičky, ktoré určite rozhodcom neuniknú. To bola jedna z nich, áno. Tá vyhadzovačka z ruky, partnerka nenastúpila do ruky presne v rytme. Ale to sú také nuancy, ktoré naozaj možno odhaliť už len pri spomalených záberoch. Som zvedavý na hodnotenie tohto ruského páru, ktorý pôsobí v zákulisí veľmi sympaticky a dobrosrdečne. Monika Martinézová a David Filip zo Španielska majú na dosah možno najlepšie umiestnenie zatiaľ v ich kariére na svetových pohároch. Night is cold, the city's big, you're in trouble deep. Something tells me you shouldn't be the lonely one. I'll make you mine, make you feel you're the only one. And I say, why, don't you keep me company? Try not to be in the way. Čo poviete na takúto klasickú hviezdu? Ono naozaj to je veľmi ťažké tancovať akrobatický rock'n'roll s plným nasadením a ešte sa aj usmievať a vlastne výrazovo podoprieť, podčiarknúť svoj výkon. Trošku sa mi zdalo, že partnerka má predsa len možno menší pohybový rozsah. Práve teraz to vidno pri nohách, pri práci nôh. Áno, predsa len partner tie nohy vyťahoval vyššie. Ale aj tento pár nesporne zaujal práve aj týmto dvojitým saltom a spôsobom, ako vlastne partner zachytil svoju spoločníčku. Beate Wolfová, Andreas Wolf, nemeckí manželia, ktorí boli po tanečnej variácii na treťom mieste. I'm
Anželou Wolfovcovou sme už videli zatancovať aj lepšie akrobatické zostavy. Možno ste postrehli chybu pri tzv. Slangovo nazývanom Talianovi, kedy partnerka, možno to práve teraz uvidíme. Áno, áno, tu je tá chybička, pozrite sa. Dopadla tak nešťastne, že manžel musel si pomôcť rukou. A vlastne takýto kicks sa určite odrazí aj na hodnotení. Ale teraz sa schyluje k veľmi zaujímavému súboju, pretože druhý najlepší v tej tanečnej zostave boli Michaela Večerová a Roman Kolb. Majú na dosah víťazstvo, sú to veľmi skúsení tanečníci, ale po nich pôjdu ešte ich krajania z Českej republiky. Bola precízne zvládnutá akrobatická zostava. Naozaj bolo tam viacero efektných prvkov a neuveriteľne elastickí sú títo tanečníci. Akoby ani to nebolo nič neprirodzené, akoby ten rock'n'roll mali priamo v žilách krvi. Presne držia rytmus. Navyše Michaela, ktorá má 21 rokov, pôsobí aj vizuálne veľmi dobre. Jej partner je o 6 rokov starší a spolu tancujú takisto už 6 rokov. Nuž a tu sú ešte Markéta Hilgerová a Radek Verčák, spomínal som, obaja majú 18 rokov a odborníci ich považujú za nástupcov páru, ktorý sme videli pred nimi. Oh,
ťažko porovnávať. Radek s Markétou boli miláčikmi bratislavského publika, uchvátili obecenstvo Istropolise v Bratislave, ale paradoxne mi Radek v šatni povedal, že pre nich je ťažšia tá tanečná zostava, ktorú vyhrali. No a teraz už sa dozvieme, ako to celé skončilo, kto zvíťazil a kto naopak neúspel. Tu je hodnotenie pre Dinaru Bedrdinovovú a Andreja Bardanova z Ruska. Videli ste jednotlivé umiestnenia. Ďalšie hodnotenie bude nasledovať pre Jelenu Rokosievovú a Vyacheslava Chlopková z Ruska. 6, 4, 6, 5, 4, 6, respektíve 5 a 4. 7 porodcov už vyťahuje umiestnenie aj pre Irinu Kustovovú a Olega Kustova. Prakticky samé trojky až na jednu štvorku. Takže to by mohlo byť tretie miesto aj vo výslednom poradí. Španieli, Martinézová a Filip dostávajú štvorku, peťku, peťku, štvorku, peťku, trojku a štvorku. Nasleduje hodnotenie pre nemecký pár manželov Wolfovcov. Zahliadal som tam sedmičku, pravdepodobne to bude vzhľadom na to ich zakolísanie posledné, finálové siedme miesto. Rozhodcovia sú zo Slovinska, Talianska, Slovenska, Nemecka, Rakúska, Francúzska a Českej republiky. No a teraz pozor, hodnotenie pre Večerovú s Kolbom. Rozhoduje sa pravdepodobne o víťazovi. Finále 2, 1, 1, 1, 1, 2 a 2. Takže to je tesné. Štyria porodcovia dávajú na prvé miesto Večerovú s Kolbom a traja by podľa toho mali dať na prvé miesto Markétu Hilgerovú s Radkom Verčákom. 1, 2, 2, 2, 2, 1 a 1. Áno, presne tak to je. Takže poznáme víťazov Svetového pohára World Masters 97. Víťazmi sa stali Michaela Večeřová a Roman Kolb. Ale my sa ešte prizrime na tú nastupujúcu generáciu. Tanečný klub Hydrorok Bratislava totiž naozaj od roka, rok čo rok prináša nové a nové talenty a história úspechov zanietených tanečníkov v tomto klube je nesmierne bohatá. Videli sme už Boogie Boogie v podaní maďarských veteránov a možno toto budú budúci majstri Európy či sveta. Videli ste to, hudba už skončila a mladí tanečníci ešte tancovali. Nechcelo sa im ísť z pódia. No a vyhlasovanie víťazov. Na treťom mieste skončili Irina Kustovová a Oleg Kustov z Ruska. Získali napokon zaslúženie tretie miesto. Poháre za ich umiestnenie im odovzdávajú ten pán v čiernom, to je zástupca Hydrostavu inžinier Goetz a myhol sa tam aj riaditeľ pretekov inžinier Milko a takisto
odovzdáva poháre ešte aj Francúz Robert Esteban, ktorý bol takzvaným odborným dozorom na tejto súťaži. Čakáme teda na tanečníkov, ktorí skončili na druhom mieste. Tu ich máme, českých reprezentantov Markéta Hilgerová a Radek Verčák, ktorí, pozrite sa, teraz absolvujú maratón boskávania sa, pretože rodina akrobatických rock'n'rollistov nie je až taká bohatá, respektíve tá špička je pomerne úzka. Pretekári absolvujú spolu viaceré podujatia. A takto družne, rodinne vlastne si navzájom blahoželajú a tešia sa z dosiahnutých výsledkov. Jeden bosk nestačí, treba najmenej 3 či 4. A áno, akoby nie, bezradnosť Roberta Estebana, ktorý musí počkať, až celá tá ceremónia skončí a teraz môže odovzdať pohár pre druhý najlepší pár v pretekoch svetového pohára v akrobatickom rock'n'role. Mimochodom, je to už piate podujatie v sérii, ktoré Medzinárodná akrobatická rock'n'rollová federácia v jednom slede pridelila Bratislave a organizátori, zatiaľ čo sledujeme už víťazov, Michalu Večeřovú a Romana Kolba, organizátori z Hydrostavu a z cestovnej kancelárie Hydrotour a takisto aj z tanečného klubu Hydroroku dúfajú, že vzhľadom na výsledky, ktoré pri organizovaní týchto pretekov počas uplynulých 5 rokov dosahovali, že Medzinárodná federácia prideli aj seriál ďalších 5 pretekov práve v Bratislave. Mimochodom, Bratislava je jediné miesto, kde sa tieto podujatia v strednej a východnej Európe konajú. No a pohľadom na schopnosti a teraz už aj na úsmevy víťazov sa môžeme s vami rozlúčiť. So želaním, aby ste nič podobné neskúšali doma, v obývačke a hádam sa pri podobných podujatiach pri obrazovkách Slovenskej televízie ešte stretneme.